Slepá ulica, minimum aut a ticho. To ticho, ktoré už dnes nie je samozrejmosťou. A práve tu, v Koniarovciach, vám ukážeme rodinný dom s atmosférou, ktorú si ľudia väčšinou pamätajú z detstva. Dom z roku 1920. A presne preto má atmosféru, ktorú nové domy často nevedia vytvoriť. Toto nebude asi dom pre niekoho, kto chce ohorať susedov. Bude skôr pre niekoho, kto chce konečne pokojnejší život. Tri izby, dve toalety, podlahové kúrenie v časti domu, všetky inžinierské siete. A priestor, ktorý pôsobí prirodzene, nie sterilne. Toto je ten typ domu, kde ráno najskôr počuješ záhradu a až potom svet. Niektoré domy nepotrebujú byť dokonalé. Aby si sa v nich cítil dobre. ...935 metrov štvorcových pozemku. Ale hlavne priestor, kde život nemusí byť neustále v pohybe. A možno práve preto sa tu človek cíti doma skôr, než si stihne vyložiť veci.